Včera som skoro zomrel od smiechu. Mám tu vedľa takého super suseda. Pozdravujem ťa, Jožko. A včera tak sedíme večer pri pivku, relaxujeme, pozeráme telku a som sa tak filozoficky zamyslel, že však nám už pomaly ťaha na 50-ku. My už by sme mali trošku dostať aj rozum. A Jozef vedľa mňa zapotí, že vieš čo, Dušan, ale my bývame v slepej uličke a do slepej rozum nechodí. Takže mám zlú správu pre všetkých hejterov, ktorí mi píšu, že kedy dostanem rozum. Do slepej nechodí. Priatelia, kamaráti a tí, ktorí idete vedľa, ste hladní, finišujeme tu práve s kapustnicou, ktorá už je skoro aj hotová, takže ak sa nachádzate niekde v okolí Kubrej, poďte na jednu a možno aj na jeden. Čaute.